Volám sa Bruno Sikora a som jeden z dôležitých článkov nášho týmu KALU. Poskytujeme služby v oblasti náterov, malieb a špecializujeme sa výhradne na vápené nátery nanášané technikou Linewash. Linewash je estetický, ekologický a zdraviu vyhovujúci. Technika Linewash sa odlišuje od iných náterov tým, že sa to nanáša ručne, štecom, oproti iným, ktoré sú valčekom alebo striekanou formou. Sme síce na trhu iba rok, ale za ten krátky čas sme si vybudovali ako také meno už na trhu, spolupracuje s najlepšími dizajnermi, architektmi na Slovensku a s rôznymi internými štúdiami. Pri našom podnikaní by bolo najlepšia alternatíva Fiat Scudo, nakoľko má väčší nákladový priestor a vieme využiť na prepravu lešení, veľkých rebríkov a materiálov, ktoré používame pri realizácii.